Ahojte, nachádzame sa pri rieke Hron. Ukážeme si trošku okolie, aby ste videli, ako to tu vyzerá. Mnohí určite tieto miesta poznajú. Mnohí možno nie. Tak dúfam, že sa nám podarí nejaký kaprík alebo možno amúr. Chýtať budeme čisto na kukuricu. S troškou šrotu samozrejme. Na dopravenie montáže na miesto použijem závažacú lodičku. Na ávazce používam klasické, ničím výnimočné. A budeme chytať čisto na kukuricu, ako som vravel. Podaril sa krásny kapor. Pôjdeme ho odvážiť, odmerať. Naozaj. Krásna hronská ryba. Paráda. Ideme ho dať na váhu. Ešte teraz sa mi trasú ruky z rozdohlávania. Takže máme 11,8 mínus zhruba kilo má vážiaci sák, takže krásna ryba, ľahko cez 10 kg. Samozrejme púšťanie nemôže chýbať vo videu.